Vítam ťa v prvej epizóde novej série Zvuky ticha. Som rada, že sa tu spolu opäť stretávame a že mi dovolíš ťa preniesť na jedno veľmi magické miesto. Magické miesto preto, lebo možno nemáme toľko možností sa k nemu vrácať tak často, no zvuky prírody, ktoré tu dneska budeš počuť, ťa ukludnia, uvoľnia a vrátia z hlavy späť do tvojho tela. Nervový systém ich veľmi dobre pozná, veľmi dobre vie, ako má na ne reagovať a možno dneska aj ty zistíš, aké pocity v tebe vyvoláva les. Predtým, ako začneme, rada by som sa s tebou dostala pomaličky do tohto momentu spoločnými nádychmi a výdychmi, aby sme telo pripravili, aby sme mu dali najavo, čo sa bude diať a že je v bezpečí. Spoločný jeden hlboký nádych a výdych. S každým nádychom sa tvoje telo viac a viac uvoľňuje. S každým výdychom púšťaš všetko, čo do tohto momentu nepatrí, čo by si mal vypustiť z hlavy, nechať myšlienky odísť. Spoločný ďalší nádych a výdych. Skúsime teraz nádych prehlbiť ešte o trošku viac. Nádych, výdych, nádych a výdych. Posledný nádych, hlboký nosom a výdych taktiež cez svoj nos. Dúfam, že si tieto zvuky užiješ, že sa ponoríš do tohto prostredia aj bez fyzického zmyslového dôkazu a uvoľníš svoje telo najviac, ako ti len dovolí. Stačí iba počúvať, otvoriť sa tomu a precítiť to.
pomaličky sa začni vraciať späť do svojho tela, do tohto momentu, do priestoru okolo seba a možno na chvíľočku ešte pocíť, aké to pre teba bolo. Čo v tebe les vyvolával, či to bol pocit pokoja alebo radosti. Možno si pocítil uzemnenie a možno aj bezpečie. Každý jeden zvuk prírody na teba bude pôsobiť inak. A toto je moment, ku ktorému sa môžeš vždy znova vrátiť. Vždy, keď budeš mať náladu a možno, keď nebudeš mať možnosť si to vychutnať na vlastnej koži niekde vonku, v naozajstnom lese. V ďalšej epizóde sa spolu presunieme k vode, ktorá bude pôsobiť na tvoj nervový systém úplne inak. A práve preto som toto vytvorila iba pre teba.